Je tu dnes s nami aj Šimon Bujna, reprezentant Slovenska v atletike. Ďakujem, ahojte. Páni, poďme na prvé súťažné kolo. Charles Leclerc za 20. Národnosť Charlesa Leclerca. Tomáš? Je to Monako. Presne tak. Filip, zapojíš sa? Zatiaľ sa tak aklimatizujem. Ty si stále sypeš popol na hlavu. Ja som taký skromný. Riskuj špeciál v piatok o 15.40 na Jojke. Špeciálnu edíciu relácie Riskuj vám prináša Tipos, najväčší podporovateľ športu na Slovensku.